Ja už len dodám 30 sekúnd, že Stanko spomenul, že sa modlíme o 8 večer. Vy o 8 ráno stavete temela, o 8 večer sa modlíme 11 rokov a dostávam rôzne úmysly každý deň, ťažké veci. A pamätám si, že som aj od vás dostal takú prosbu o modlitbu za Majka. On mal nejaký problém, išiel na operáciu srdca a sme sa tak modlili. On má 3 detičky a potom mi už len poslali fotku, že všetko dobre dopadlo. A chcem vám povedať, že vy, keď budete mať ťažký čas, každý modlitebník, ktorý bude mať ťažký čas, ozaj, ťažký problém, ktorý raz za 3, za 4 roky nedokážete prejsť cez to, tak mi napíšete naspäť na ten mail. A ja vás dám večer do úmyslov a bude sa modliť za vás 3500 ľudí. 100 kňazov vám bude žehnať, 3 biskupy a 3 arcibiskupy. Toto vám ponúkam len za to, aby ste vedeli, že to nie je len tak, že vy obetujete čas, ale že potom, keď vy budete mať ťažkú vec, tak budeme s vami stáť. Chvála Pánovi.